Funguje to už 17. rok, Galéria Guba. Kúri sa to, svieti sa to, stráži sa to. A tie obrazy plnia tú úlohu, čo majú. Sú na stene a komunikujú. Keď na to majú. Ono je to vôbec taký zážitok, ktorý mám rád a nemusí to byť len môj obraz, keď ho vešiam na stenu. Je to iné, keď je opretý dole a keď sa zavesí, je to také... Tak zaznie jednoducho. Obraz má byť na stene. No. Ja sa tak z chuti podpisoval. Tam, kde vošiel, alebo mal miesto, tak som ho rád dával takto. Aby nebol čitateľný, ako keby na prvú, ale aby skôr bol súčasťou tej maľby, keď sa to dalo. Že nezavníma takú pečiatku tam človek, ale je to súčasťou tej obrazovej štruktúry. Tento mám veľmi rád. Robil som to už tým velikánskym valcom molitanovým, ktorý som si proste spravil z nejakej starej postele, z toho hrubého molitanu. Bol to takto hrubý valec, ktorý nanášal tú farbu tak jedinečným spôsobom. Nemalo byť úplne jasné a zrejme, kde ten obraz končí, alebo či náhodou nepresahuje, možno tam hore je ponechané trošku, tam, kde to mizne na tom obale, že je to ako keby výsek, možno je to pozostatok z tých prienikov, že nebolo jasné, že kde to začína, alebo ktorá časť toho časového úseku je zachytená. A to je to, čo vlastne ako keby chystám pre toho pozorovateľa. Tak by mal mať možnosť, aby ho čítal na viackrát, aby odkrýval postupne tie vrstvy, aby bol pre neho zaujímavý, aby sa nevypozeral jednoducho. Priznám sa, že mi veľmi nevadia také nejaké nedokonalosti, ale keď som začal robiť v tom humne na Liptove, tak keď sa mi tam sem tam prilepí mucha, alebo slama, alebo čokoľvek, tak je to... Ale pri tom mojom robustnom prejave mi to nevadí. Je to opäť, je to ako zaznamenaný priebeh. Koľko toho maliarského zásahu treba, koľko tej farby tam dať, tu ani o hmotách nehovorím, aby sa tá biela časť, v podstate to nepomalované, stalo organickou súčasťou toho obrazu. Aby sme to nevnímali ako prázdne miesto, alebo ako vynechanú plochu, ale ako v podstate ten istý kompozičný aj farebný, alebo takisto platný kompozičný a farebný prvok, ako sú tie ostatné. Podľa toho, jak som pritláčal ten valec, podľa toho to vypúšťala zo seba tú riedku farbu, ten akvarelový prvok v tom. Ten prostriedok, tá technológia je veľmi organickou súčasťou, aj keď je to, ale je to vždy len prostriedok, súčasťou tej maliarskej výpovede alebo toho maliarského spôsobu. Mám rád, keď je sama pre mňa zaujímavá a vyzýva ma a je takou vzrušujúcou. Čož tieto iné, než povedzme štecové kladenia maľby mi túto možnosť dávajú. Preto to boli valce, špachtle, prsty, tuby. Sám chcem zostať prekvapený na konci. Tie sú z tých rozlietaných preletov pulzarov, čo som ti hovoril, že mi zmrzli. Majú takú drobnú krakeláž. A to som na začiatku mal často, kým som sa nenaučil dokonale miešať tie hmoty. To zmrzlo, ešte to nebolo dokonale uschnuté, schne to tak 3-4 dní až 5, možno týždeň. Záleží o tom, jak je vonku vlhko, keď je teplo, tak rýchlejšie. No, tak zase majú svoj príbeh. Zmrzliny.
komponovanie abstraktného obrazu má veľké paralely medzi skomponovaním klasického obrazu. Keď napríklad na tomto obraze narába s 3 prvkami nejakými, tak ich usporiadanie nemôže byť náhodné. Tá náhoda je výborná, ale ako samostatný program nefunguje, alebo teda mne nestačí. Skoro k všetkým týmto obrazom vznikali škice. Samotný akt mal by ani netrvala tak dlho, ako skôr príprava na ňo. Toto je z tých neskorých pulzárov a z tých mám málo a to ma teda veľmi mrzí. Neviem, či sa k tomu vrátim, skôr nie. Väčšinou tie cykly u mňa bývajú jak grafické, uzavreté. Keď po správnosti ten grafik by mal potom 50 alebo neviem, možno 200 výtlačku podľa toho, jakú má techniku spraviť ten záverečný, preškrtaný výtlačok, že ten cyklus skončil, že z tej dosky sa už nedá tlačiť. A ja to mám tak, že sa málo kedy vlastne vraciam. Možno preto, že proste do tej istej mentálnej situácie sa nedostanem. A toto je z toho pozdného obdobia, kedy som už začínal kreslené a ešte som varieval také veľmi také jemnulinké, také akvarelové. Vlastne tie pulzáry potom po tej svojej pastoznej podobe ešte mali takú veľmi krátku takú akvarelovú podobu. Toto je taký odkaz na nich a do toho tie vlastne kreslenia. No trúbel, ale to je ten základný štetec môj na pasty. Toto, keď som na to došiel, čo mi dovolí robiť tú čiaru ako keby neobmedzene dlhú. Akýkoľvek veľký štetec musíš nakoniec proste namočiť. Potiahneš čiaru, rozmaluješ, namočíš, potiahneš. Chcel som mať tú čiaru nekonečnú, ako keby od fixky, keď to tak poviem. Prečo ten, ktorý obraz namalovať? Keď o tom nepresvedčím za seba, jak o tom môžem presvedčiť druhých, takže ale ešte tak ďaleko nie som, aby som namaloval posledný obraz a preškrtal ho. To si ešte šetrím. Tá medzera je vysoká kvôli tomu, že keď ten obraz malujeme po ležiačky kvôli tomu vodnému prostrediu, ktoré tam má vzniknúť, alebo to také vlhké, tak aby sa to plátno neoprelo o tú konštrukciu, aby nekreslilo. Lebo hneď ono, či tam je kríž, alebo výstužové, alebo čokoľvek. Tieto hladiny sú všetky vlastne po ležiačky robené. Po nejakom úseku práce s pastou zase vypíta ako taký yin-yang. Pre mňa potešujúce, že som sa primal k takej menej výraznej, možno trochu aj monotónejšej, možno takej ťažšej farebnosti, ale je to jednoducho keby vedomé stiahnutie tej farebnosti k tomu, aby zaznela viac štruktúra a kompozícia. To robím do mokrého prostredia. Vzniká tu veľmi veľa takých akvarelových efektov, príjemných maliarských náhod, ktoré ponechávam, ak s nimi súhlasím. Ak nie, tak ich znova premiešávam a hľadám ďalej. Je to, čo ma zaujíma. Spraviť to zas a inak. Spraviť to zas a inak. A s tými niekoľkými farbami, keď berieme základné 3, tak dokážeme namalovať opäť iný obraz. Je to ako keby šachová partia, ktorá vždy začína
rovnako na začiatku, ale nevieme, ako skončí. Co robíš, chlapec? Hola, hop! Dobre.